tomto roku si pripomíname 146. výročie prvej zmienky o lesníctve v tomto regióne. A možno aj práve preto sa v odštepnom závode Lesov Slovenskej republiky v Žarnovici rozhodli pripomenúť si a zároveň odhaliť pamätnú tabulu jednému svojmu významnému človeku lesníckych dejín v tomto závode. Týmto dnes naväzujeme na pána profesora Samuela Krišku, ktorý bol významný pedagóg a lesnícka osobnosť. A sme radi, že čas svojho života strávil alebo pôsobil v regióne Žarnovica. Prvé zmienky sú o ňom od roku 1905 do roku 1914, kde pôsobil ako taxátor a vedúci stavebného úradu. A potom také významný prelom v jeho živote je, že od roku 1921 a do roku 1934 bol riaditeľ štátnych lesov a majetkov so sídlom v Žarnovici a od roku 1934 sa stal riaditeľom štátnych lesov a majetkov v Solivare pri Prešove. Vo štvrtok v areáli odštepného závodu v Žarnovici za prítomnosti pozvaných hostí riaditeľ spolu s ekonomickým riaditeľom Lesov Slovenskej republiky inžinierom Ľubomírom Németom odhalili pamätnú tabuľu tomuto významnému človeku, ktorý sa svojou činnosťou aj v tomto regióne zapísal do dejín lesníctva. Známe sú jeho publikácie, bol priekopník alebo zavádzal nové metódy v pestovaní lesa, kde sa hlavne zameral na prirodzenú obnovu v lesoch. Také významné, čo je pre nás žarnovických lesníkov, je to, že málo produktívne lesy bukové v okolí Žarnovici svojimi výchovnými zásahmi prebudoval na produktívne zmiešané lesy. Keďže profesor Samuel Kriška miloval dubové a bukové lesy, priamo pri pamätnom kameni mu obidvaja riaditelia jeden takýto buk spoločne vysadili. Oslava sa potom preniesla do sály na Hrabinách, kde sa stretlo skoro 150 pozvaných hostí, súčasných a bývalých zamestnancov tohto závodu a účinkujúcich. Tu okrem prezentácie súčasnej činnosti lesného závodu predstavila vedúca Lesníckeho a drevárskeho múzea vo Zvolene jednu náhodne objavenú knihu. My sme v podstate, keď išli sme do Prahy, do Národného zemedelského múzea s kolegynkou magisterkou Figurovou na iný výskum, tak sme v pozostalosti vtedajšieho alebo bývalého generálneho riaditeľa Československých štátnych lesov a majetkov Karla Šimana našli publikáciu, ktorá sa volá a má ten siahodlhý názov Popis riaditeľstva štátnych lesov a majetkov v Žarnovici a potom je tam ešte spomenutá aj tá vychádzka, ktorá sa uskutočnila v tom roku 1926 a bolo tam zhromaždená celá tá lesnícka obec vtedajšieho Československa. No, tá knižka je samozrejme z roku 1926 a ona bola zložená z takých dvoch častí. Jedna bola taká tlačená informácia o tom riaditeľstve plus tá vychádzka a tá bola rozdaná vlastne už v tom 26. roku všetkým tým účastníkom, bola tak pripravená a všetko, ale my sme objavili teda túto knižočku, tú tlačenú malú, obohatenú ešte o nádherný obrazový materiál, ktorú zrejme lesníci pripravili len tomu generálnemu riaditeľovi, preto sa našla v tej pozostalosti a to sme vlastne chceli ukázať, že takto vyzerá ona celá krásna, je to album s nádhernými fotkami a sú tam skutočne zábery, ktoré sú hodné pozerania ešte aj teraz a majú úžasnú výpovednú hodnotu. Spomínanú publikáciu je možné vidieť len v Pražskom múzeu, prípadne jeho digitálnu kópiu na lesnom závode v Žarnovici, ktorú ale zároveň dostali aj všetci zúčastnení na štvrtkových oslavách na CD nosiči. Z dôvodu autorských práv štátny podnik Lesy Slovenskej republiky aspoň zatiaľ neplánuje znovu vydanie tejto pre lesníkov tak zaujímavej publikácie. No práve na štvrtkovej konferencii padol návrh na zmapovanie a vydanie knihy, ktorá by mapovala lesnícku problematiku v povojnovom období až do súčasnosti.